Takže dneska sme sa rozhodli pripraviť pre vás recept. Budú to proteínové lievance. Toto jedlo je vysoko bielkovinové, samozrejme obsahuje aj sacharidy, ktoré vám dodajú energiu. Jedlo alebo chuťovka je vhodné pri tréningoch, čiže po tréningu ako desiata, ako olovrat alebo aj ako raňajky. Teraz vám Tobiáš povie, z čoho sa tie osené vločky budú skladať a aké ingrediencie potrebujete. No, osené vločky sa z toho nebudú skladať, ale budú sa skladať z toho tie lievance. Tak máme tu osené vločky, máme okolo 100 gramových na tú prípravu. Máme tu 6 vajíčok, ale použijeme iba 4. Dáme 4 bielka a použijeme väčšinou iba jedno žltko. Kto má viac alebo kto nedrží nejaké špeciálne diety, tak môže tých žltok tam dať asi aj viac. Potom tu máme kokosový olej, ten je veľmi vhodný na tú prípravu. Môžete používať aj olivový olej, ale my použijeme tento kokosový. Máme tu dva druhy proteínov, jeden je servátkový čokoládový a tento druhý je vanilkový, jahodový. Potom tu máme čučoriedky. To už pôjde ako na aranžovanie. Tak, na aranžovanie. Čučoriedky, mandle s brusnicami, sušené brusnice, potom tu máme citrón a toto je hurbikáky. Potom tu máme banán, ale ten pôjde presne do tej konzistencie. Neviem, niečo špeciálne do toho dávať je asi už na každého z vás. Ja napríklad, keď si to robím, alebo aj chalani, tak dávam ešte umelé, či prírodné sladidlo sa volá xylitol. To je veľmi dobré a na záver ešte dávam občas arašidové maslo, to sa dá skoro kúpiť všade. Dobre, prejdeme na prípravu surovín. Dobre, takže teraz si urobíme testo na prípravu vločiek. Do šejkra rozbijeme 4 vajíčka, ale iba 3 bielka a jedno žltko. Takže žltka oddelíme. Zatiaľ ušupíme banány, ktoré pôjdu tiež do cesta, čiže cesto sa bude skladať z banánov, 4 bielok a 1 žltka, proteínu a 100 g osených vločiek. Keď vám tam padne nejaká škorupinka, tak ju radšej vyberte. Takže môžeme už prihodiť aj banány. Okay. Teraz pridám tých 100 g vločiek a zalejeme to vodou, zhruba 50 až 100 ml vody, samozrejme teplej viacej podľa konzistencie. Tým, že to zalievame priatou vodou, tie vločka lepšie natúžia. Rozmixujeme to. Jelko si zapojíme ešte ten mixer. Teraz pridáme proteín. Tuto máme okolo, tuším, že 2 naberačky, takže dáme, toto je ten jahodový, tam dáme, ja neviem, polovicu. Zhruba nejakých 40 až 50 g jahodového a tiež a ešte dáme ten istý pomer čokoládového. Podľa chuti. A znova rozmixujeme a vlastne cesto na vločky už bude hotové. Dali sme tam okolo priemere z tých proteínov 30 gramov. Takže cesto je hotové a môže ísť na panvicu. Zoberieme si kokosový olej, dáme tak za lyžičku na panvicu. Panvicu zapneme, aby bola čo najviac teplá. Olej hlavne nedávajte tak skôr, aby vám nezhorel. Teraz si pridáme tú konzistenciu. A už iba pečieme. Do spodu to tak trvá tak minútku a pol, potom sa lievanec prevráti a dopečete ho z druhej strany.
Vládko je šikovný, Vládko to vie aj perfektne prehodiť. Sekundu. Ja idem radšej preč. Raz, dva, tri. A je to tam. Čo? Trošku lievanec. Kto to bude jesť? Jak to tu bude jesť? Ja to budem jesť. Samozrejme, Danko si zaslúži na to natáčanie. Danko to všetko môže spapať potom. Super, máme, poď. Máme dve. Máme jednu aj takúto väčšiu, to je palacinka tenšia, máme aj jednu hrubšiu. Teraz podľa chuti my tu máme med, tak zoberieme med. Buchneme med. Vládko, máš lyžičku? Dobre, lyžičku. Veľkú či malú? Môžeme aj malú. Môžeme tam dať. Tuto máme tie brusnice, mandle. Potom tu máme čo? Hurmikaki, ale to... Hurmikaki. Aspoň ho rozkrojme, nech vidíte, ako to vyzerá. Som potreboval ešte nejakú doštičku. Aha, doštičku. Čurietky. Dosypeme škoricou. Jedno, druhé. Môžeš zobrať ešte ten banán. Zoberieme citrón. Môžeme tu trošku pochlapkať. Nakrájame banán. Nakrájame banán. Normálne sa na nich teším. Nezabúdajte ale, že jesť ich budem ja. Nezýbuje Janko. Môžete dať tak podľa... Ja moc s tými mojimi ručkami tam to nenaranžujem. Tak a takto to asi nejako vyzerá. Máme tu jednu palacinku, jeden lievanec, čučoriedky, pokvapkané medom, mandle, brusnice, Vládko, ako sa to volá? Hurmikaki. Hurmikaki, banána. Prajem vám dobrú chuť. Dobrú chuť. Už nemusíš natočiť. Koľko ja to idem jesť. Nie, ja idem to robiť. Takže ideme skúsiť výtvor chalanov. Dúfam, že sa im podarilo, lebo dneska mám ešte veľa práce. Potrebujem nabrať energiu a nie, že tam niekde pri klientoch odpadnem. Takže ideme na to. No čo, Danuško, povedz, aké to bolo? Je to skvelé. Hej, Je to super. tak to sme radi.